Mesto plánuje začať s rekonštrukciou Prešovského zimného štadiona. To, že je rekonštrukcia nevyhnutná, skonštatovala primátorka Andrea Turčanová, ktorá sa stretla so všetkými športovými klubmi, ktorých sa práce na oprave štadióna dotknú. Ako zdôraznila podľa odborného posudku Technickej univerzity, statika strechy to urýchlila. Aktuálne sa pripravuje proces verejného obstarávania, po ktorom bude jasný harmonogram následovných prác. Kvôli statike bude zimný štadión zatvorený k 1. máju. V dôsledku toho plánuje mesto zmeniť VZN o ľadohodinách, aby dotáciu mohli prešovské kluby využiť aj mimo Prešova. Diskutovalo sa aj o prípadnej výstavbe tréningovej plochy.